Oheň založila v detskej izbe. Keď jantárové plamene pozvolna olizovali steny a rozšírili sa po miestnosti, kde pohltili dokonale zladený nábytok a koberec, z ktorého celé hodiny drhla neviditeľné stopy, pery sa jej skrivili do zvláštneho úsmevu. Ľahučký baldachín detskej postielky, ktorý každý deň starostlivo upravovala, s uspokojivým zahučaním vzplanul. Neprebuďte deti, nechoďte tam, kým nebudú deti hore, nerobte to a ono, toto ju naučí. Vycúvala z izby, pretože vzduch zhustol a začalo ju páliť v nose a v krku. Utekala a pred laktím si zakrývala ústa. Oheň za chvíľu zachváti celý dom a spáli každú nobl vec, ktorú tá zlomyselná snobská mrcha vlastní. To bude nádhera. Toto bol úryvok z dnešnej knihy dňa. Séria kníh o detektívke Josie Quinnovej má už aj na Slovensku pomerne slušnú základňu. A tá sa určite trasie od šťastia, keďže už vyšla aj jej tretia časť. Príbeh nie je nič dlžný svojej povesti a opäť prináša napínavý prípad. Tentokrát však aj s výrazným nahliadnutím do minulosti a súkromného života hlavnej hrdinky. Tá je konfrontovaná so svojou minulosťou, ktorej dominuje problematická matka. Josie o nej roky nič nepočula, avšak nález tela v lese, v ktorom sa svojho času zvykla hrávať aj ona sama, zmení Josino rozhodnutie svoju rodinu naďalej ignorovať. Musím povedať, že táto časť je priam strhujúca. Toľko zvratov, toľko tajomstiev a intríg, všetko to do seba začne zapadať v zvláštnych súvislostiach a séria naberie poriadny vývojový spád. Nemôžem povedať nič iné, iba aby ste si knihu a aj celú sériu prečítali.